Dovolte, aby sme vás privítali všetkých, ktorí ste sa po druhýkrát rozhodli prísť spolu s nami úctiť si spomienkou nášho priateľa, kamaráta Peťa Končaka. Pekný večer. Presne tak, ako Peter povedal, tak všetci sme sem prišli dnes kvôli jednému výnimočnému človeku, ktorý nás opustil a pre nás všetkých určite znamená veľa. Pre mňa osobne určite áno a keď vidím naozaj plné hľadisko vás všetkých, tak určite si myslím, že aj vy ste tu kvôli nemu. A samozrejme, tak ako vlani, tak aj tento rok tu samozrejme nechýbajú jeho priatelia, ľudia známi z televíznych obrazoviek alebo v rámci tej hudobnej scény, ktorí prišli podporiť spomienkový koncert na skvelého brata, kamaráta, priateľa Petra Končeka. Takže ešte raz pekný večer. Niektorí z dnešných účinkujúcich ste mali možnosť vidieť už aj počas minuloročného koncertu, ale máme tu aj zo pár nových tvári, ktorí takisto prídu zaspievať, zaspomínajú si, ako a kedy prichádzali s Peťom do kontaktu a predstavia vám aj svoje nové veci. Niektorí z nich sú na scéne slovenskej populárnej hudby dosť etablovaní. Niektorí sa objavili aj v súťažiach, ktorých sa zúčastňoval aj Peťo. No a hneď prvá dnešná účinkujúca pochádza zo súťaže Československo hľadá superstar, teda už z tej federálnej prvého ročníka. Pozývam na pódium Pavlinu Ištvancovú. Pavlinka, vítaj. Dobrý večer. Tak samozrejme, my sme sa vlani každého pýtali, že ako si spomína na Petra. Táto otázka neminie ani teba dnes. Takže ako si ty spomínaš na toho famózneho Petra? Tak ja bohužiaľ som Peťa nepoznala úplne presne osobne, ako stretli sme sa na recepcii a takto, ale nejaký osobnejší vzťah som s ním nemala. Ale pamätám si ho zo Superstar samozrejme, keď tam bol a viem, že vtedy sme doma mali veľký šok, keď vypadol, pretože on bol naozaj talent a ja som teda ho brala ako naozaj dobrého speváka a brala som ho aj možno ako lepšieho ako Tomáša, ktorý tam vlastne zostal. No a nechápali sme to, že čo sa vlastne stalo. No a potom som do tej Superstar išla aj ja a všetko som to pochopila, takže už som v šoku nebola. Ale samozrejme, teraz som tu hlavne rada preto, lebo som stretla ľudí, ktorí toho Peťa poznali a mohli mi porozprávať nejaké príbehy, ktoré s ním zažili a to je také pre mňa fantastické. A jeho priateľia si spomínajú skladbami a aj myšlienkami na neho. A ja pozývam na pódium speváčku z Nitry, ktorá tu bola presne takto pred rokom, volá sa Brigita.
Zapneme to? Už to ide? Dobrý podvečer vám prajem. Aňu, kto tu bol v Lani, nech dvihne ruku alebo nech tlieska. Ja sa veľmi teším, že tu môžem byť aj teraz po roku opäť, druhýkrát. Čo sa? Neviem, čo sa deje. Čo sa zmenilo u teba za ten rok, čo sme tu stáli na tomto? Môžeš použiť môj mikrofón. Potom ja ti dám tento. A ja tu ostanem spievať. A ľudia utečú. Dobre. Užite aj tento. Pôjde? Pôjde. Takže čo sa Ja to nebudem radšej hovoriť, že sa zmenilo. Poďme rovno spievať. Ale povedz trošku, že čo sa zmenilo. Dobre, nahrala som svoj album, druhý a štúdiový album. Veľmi sa teším, keď ho pokrstím a rada vám zaspievam teraz piesne práve z tohto albumu, ktoré ste ešte nemali možnosť nikdy počuť. Dámy a páni, Brigita. To bol Peter. Pieseň Najlepší pocit dnes večer pre vás. Premiéra. Všetkých a zaspomínať si na Peťa je skvelý spevák, ktorého ste mohli vidieť v televízii, v speváckej show Hlas. Braňo. Ale dobre, Bruno Oravec.
Si. Pekný dobrý večer. Nejak nám bude dneska technika, nejak baterky zlyhali, tak to musíme asi spraviť takto. Pôjdeme bližšie k vám, ak by náhodou predsa len technika zlyhala. Ako si ty spomínaš na Peťa? Ja som počul, že poznáš ho dosť dlho, respektíve si ho poznal dosť dlho ešte z Zlatej Črievičky, tak ako to je? Je to pravda, dáme stojám vyššie trošku, vyššie, ďakujem pekne. Je to pravda, poznáme sa veľmi dlho, na tú spoluprácu si spomínam, je mi to veľmi príjemné. Robili sme také spoločné pesničky. A zaujímavosťou jednou je taká, že ja mám vždy, keď som pre niekoho robil pesničky, tak vždy je problém s nejakým textom, s nejakým textárom. Interpreti hľadajú textárov, aby to bolo zaujímavé. Ja som mal v Talón jednu pesničku, takú anglickú, takú niekde úplne zašitú. A Peťa došiel ku mne do štúdia a hovorí, nemáš nejakú pesničku? Hovorím, mám ešte, ale po anglicky. Treba tu nejaký slovenský text, ukáž mi ju. Tak si ju zobral a potom mi volal, že počúvaj Bruno, tak ja si beriem ten text. Tak nie hudbu, ani pesničku, a tak si zobral text. To je to taká zaujímavosť a na to rád spomínam. Aký on bol? Určite, keď ste možno niečo spolu nahrávali, tak musíš poznať toho človeka, aký je, aby si vedel, ako na neho ísť a tak. Tak aký bol Peťo? Peťo, podľa, teda čo som zaregistroval, bol strašne hyperaktívny. Robil jednu vec, prišiel pre jednu vec, robili sme ju a okolo toho tisíc takých telefonátov, nejakých klikaní, monitorov, počítačov, riešení, otec, toto, Peter. Počkaj, však tu si došiel na to, aby sme to riešili, takže bol taký hyperaktívny a ja to mám rád, keď je človek hyperaktívny a mladý, talentovaný človek, obzvlášť, keď je hyperaktívny, je super. No nie? Nie. Dobre, ja tam musím spievať, takže pódium je len tvoje. Takže, priateľia, ja som si vybral pesničku, aktuálny hit z minulého roku, pretože určite viem, že Peťo by bol rád, určite rád by si ju zaspieval, hoci kde, v hociakom klube. Je to pesnička Don't You Worry Child. Oh,
okrem toho, že vystupuješ už sama? Tak zmenilo sa toho veľa, zmenilo som miesto bydliska. Takže si sa presťahovala z Nových Zámkov? Na ďaleký západ. Až do Bratislavy? Až do Bratislavy, áno. Čo robíš nové v hudbe sama? V hudbe pokračujem sama, mám ešte jeden nový projekt. Dostala som jednu rolu v jednom televíznom seriáli na Markíze, ktorý začne o pár mesiacov. Samé televízne hviezdy, to máme dnes večer, toľko televíznych hviezd na jednom pódiu. My sme odmala vždycky boli v televízii celá rodina. To si strašný potom zaslúžiť. Takže ty nám zaspiaš teraz jednu pesničku a potom sa ešte vrátiš. Takže gitara!
spomienkach na Petra pokračovať a ďalší host, ktorý prišiel potešiť vás, mňa a samozrejme aj Peťa je Robo Opatovský. Robo, vítaj. Zároveň blahoželám. Prezrať k čomu? No, v pondelok sa mne a mojej žene narodila dcéra Hana. Aniel, ja keď som ju zbadal, ako som chlap, ale rozplakal som sa. Naozaj vážne, slzy dojatia, nevedel som prestať. A vyobímal som pána doktora a moju manželku a potom Hanu a naozaj som bol v tom momente, chlapi, naozaj pripravte sa na to, že to je prílev pozitívnej, krásnej energie, keď zbadáte či už svojho syna alebo dcéru prvýkrát, ja som bol úplne hotový. Robo, každého sa pýtam, ako si spomína na Peťa. Aké ty máš na neho spomienky? Tak Peťo bol frajer. Peťo bol frajer, vždy bol. A podľa mňa tam hore je stále frajer. On bol veľký človek. Aj s Rastom, lebo ja som sa pri ňom cítil veľmi malý, my sme robili nejaké vystúpenie, hovorím, Peťo, ja musím ísť na špičky, aby som sa aspoň trošku k tebe rovnal, ale veľké srdce, krásny človek a podľa mňa stále spieva I believe I can fly, takže presne tak. Dámy a páni, Robo Opatovský. Priatelia, s mužom všetkým. Hlavne, keď nám dajú dieťa. Predstavte si, bolo to 9.5.2009, keď som sa oženil a vtedy práve mala premiéru pesnička, ktorú vám teraz zaspievam. Venoval som ju mojej žene Katke a tá skladba sa volá Niečo máš. Zajtra slnko snáď len pre nás vyjde sklzne k nám. Viac už bez teba sa neobíde. Vieš, niečo máš, niečo máš. Možno vôňu, ktorú všade cítim, nádhernú. Možno chôdzu, čo si nepomíš. Možno úsmev, ktorý dáš mi krásu tvár.
trošku na vaše spoločné spolupráce. Možno, že je niečo, čo sme ešte vlani zabudli, čo by ťa napadlo. Čo som nepovedal ako? Áno, však tohle som povedal. Tohle je veľa, som mal rozprávať, čo som zažil s Peťom, tak by sa tu boli dlho. A dajme nejakú srandovnú ešte jednu. No Peťo bol, dlho poznal, Peťo bol rodinný kšeftár, biznismen. A vždy, keď došiel za mňa do Bratislavy, tak vždycky došiel niečo vykšeftovať so ňou. A takú spomienku na neho, čo mám, čo si pamätám a dodneska mám od neho doma, taký monitor na počítač, ktorý mi donesol, ale to bolo akože bez peňazí a ja som mu za to dal darček, že som mu dal moju hip-hopovú takú súpravu, ktorú som mal veľmi rád, ktorú určite ste na ňu videli, taká bledomodrá s takým nadpisom červeným, veľmi rád to rozsielal a to mal odomňa, tak takúto spomienku mám na ňo. Momentálne teraz, čo som si spomenul. Zaspievaš aj nejakú spomienkovú pesničku na Peťa, ktorá možno, že nejako s Peťom súvisí? Určite. Peťo mal veľa obľúbených skladieb od nás a jedna z nich bola Amen Savore. Takže Igor Kmetováči. Ďakujem. OK, ja poprosím pána zvukára, že pôjdeme z klavíra. Z klavíra pustím podklad. Takže Amen Savore pre Peťa. Ja som dneska
na dnešný večer rozmýšľam, čo ja dneska zaspievam Peťovi, pretože mal som Peťa rád a Peťo pripomínal mňa, keď som ja bol mladý. Bol taký frajer jak ja, bol taký plešák jak ja, len bol o dve hlavy vyšší ako ja. Ale to nevadí, krása není vo výške, ale bol to veľký človek a ja som Peťka mal veľmi rád. Túto pesničku som tak zaranžoval, tak som spravil text, aby pasovala na dnešný večer a spomíname si na Peťa s Igorom Jurgurom. Všetko najlepšie alebo ako? Že by tých Kmeťovcov stále nebolo málo? Asi zrejme nie, pretože na pódium príde ešte niekto. Príde najmladšia spevácka generácia z rodiny Kmeťovcov. Dávid Kmeťo, poď medzi nás, pekný dobrý večer. Poď. Ostaň ešte hlavný, takže o podporce. A ešte prichádza spolu s ním ďalšia príslušnička rodiny Kmeťovcov. Poď sem medzi nás, to je dcera Igora Kmeťa juniora. Neboj sa, ja sa bojím viac, jak ty, ináč nič si z toho nerob. Takže vítame ťa v Nových Zámkoch. Toto je, koľké tvoje takéto verejné vystúpenie pred ľuďmi? Je ich tu minimálne 485. Tak ako, ja som už vystupoval, keď som mal 2, ale to iba tak, že o tom viete? Z autobusu. To boli iba také cigánske skôr. Cigánske? Ale teraz som prešiel do takej americkej muziky, ktorá ma viac baví. Takže nás budeš spievať po americky? Jasné. Dobre. Ty si, teraz sme sedeli vnútri a rozprávali sme sa, ty si nejaké také pekné veci rozprával o Peťovi, ako si na ňo spomínaš, skús túto trošku tak jednou vetou, ako si spomínaš na Peťa Kočeka. No, vo veľmi dobrom, dal nám televízor, takže to je dobré. Tu je aspoň dôkaz o tom, že Peťo bol naozaj dobrosrdečný chlapec.
vynikajúci spevák, hudobník, všetko. Ja nemôžem. Počúvaj, však tvojmu strikovi dal bundu. Teda nie bundu, monitor. Tebe dal televízor, on mu dal hip-hopovú súpravu. Ty si čo dal Peťovi? Ja Peťovi? Kamarátstvo, priateľstvo. A myslím, že to je dôležitejšie ako materiálne veci. Toto si zaslúži jeden veľký krásny potles. No a Dávid teraz na spomienkovom koncerte pre Peťa Končeka mu aj niečo zaspieva. Takže Dávid Peťo!